U preslavi Dňa školy učestvovali všetky školáre, ktorí sprem svojich afinitétov učestvovali na sajmu nauky podobovej kolonii u kvízu zo spoznávania jazykov, sportských i veľých druhých aktivnostoch. Skorej sme označovali deň školy zo Švetočnú akadémiu. Veď školáre prídu od pátra akadémiu, pôjdu domu i to tak na friško prejde to deň. Prešloho roku sme rešili da premeníme i organizovali sme rižne aktivnosti za školárov. Každý školár môže prenesť aktivnosť, ktorá mu odvituje. I to še bars dobro ukazalo, všetci boli zadovoljni i nastavníci i školáre, to sme rešili toho roku na istý spôsob da označíme deň školy. Da jedne aktivnosti boli organizovani za školárov nižších klasov, da jedni za vyšší klasy a sportsky za všetky vozrosty. Od 1. po 4. klasu sme mali zmahanie pomedzi 4 ohni, to naši učiteľky, učiteľe, a vyšší klasy mali, i od 1. po 4. sme mali jednu takmicu zeci, ktorí trenerajú pri nastavníkovým učenskovomu, a od 5. po 8. sme mali fotbal, od 5. do 8. turnír, a u sali bolo ešte turnír u odbojky. Všetky aktivnosti mali zmahateľný charakter, tá najúspešnejší školáre dostali diplomy.